Ani daždivé počasie v sobotu 29. augusta neodradilo gulášových odborníkov, aby sa zúčastnili prvého ročníka súťaže vo varení gulášu v Lubeli. Je to spojené s takým zblížením sa ľudí. Mali by sme v týchto tradíciách pokračovať. Ale bohužiaľ je to tak, že prší dážď, búrka bola. Bolo by to úplne inak a bolo by veselšie, pobehovali by tu deti, mladí, starí. Guláš partia je akcia, ktorá spája ľudí a myslím si, že je dobré založiť takúto tradíciu v našej obci, pretože je jedno, či sme z hornej strany, z dolnej strany. 5 družstiev, ktoré vlastne bolo takých aktívnych a chcel sa zúčastniť, z toho vlastne sa zúčastňuje len 3, ale ja si myslím, že o to lepšie bude guláš a tá atmosféra je tu vynikajúca. Verím tomu, že to bude aj do budúcna. Zložky, ktoré sme v Ľubeli, je ich moc, sa aspoň spoja. Ale najmä by mali byť viacej spropagované, pretože ja som sa napríklad iba dnes dozvedela o tom, že táto akcia je. No ale na budúce dúfame, že to vyjde a bude lepšie, ale aj tak sme prekvapení účasťou. My sme dnešným dňom chceli ukončiť vlastne leto, spoločenský letný život, by som to tak nazval. Žiaľ, toto počasie, ktoré dneska prišlo, ako si nám neprijalo. V súťaži o putovnú varechu starostu obce zvíťazil nakoniec guláš Únie žien z Lubele. Podstatu akcie však vystihli viacerí. Zblížili sa ľudia, ktorí pre svoje pracovné povinnosti k sebe cestu mnohokrát nenájdu v priebehu celého roka. A to je to najpodstatnejšie. Pokiaľ ide o varenie gulášu, tak to sme stihli na doraz, už asi po guláši. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.